Ukážka 3D návrhu záhrady v obci Nemecká. Boli sme oslovení kompletnými projektovými prácami na celom exteriéri pri rodinnom dome. Vidíme tu predzáhradku, ktorá je takisto navrhnutá v polkruhovom dizajne, ktorý sa objavuje aj v zadnej časti záhrady. Prechádzame cez navrhnutú pergolu pre dve autá so zadnou otváracou časťou a dostávame sa postupne do okrasnej časti záhrady. V tejto časti vidieť v prednej časti navrhnutý múrik, pravdepodobne suchý múrik, nad ktorým je jednoduché sedenie a pozeráme sa na dláždenú plochu pred starou garážou a kotiercom. Postupne sa dostávame na trávnatú plochu, ktorá je členená do kruhového pôdorysu a tu vidíme pohľad na celú zadnú časť záhrady s altánkom. Záhradný domček je takisto navrhnutý pre potreby majiteľov a existujúci skleník. Prechádzame okolo obvodových výsadieb a postupne sa dostávame k altánku, ktorý už momentálne je postavený. Tu vidíme navrhnuté drevené molo s jednoduchým jazierkom. Trávnaté plochy by mali byť oddelené záhradnými kockami kvôli lepšej údržbe a udržaniu tvaru trávnika. Tu je pohľad na záhradný domček a postupne sa vraciame do prednej časti záhrady. Vidíme tu obvodové výsadby a magnóliu a pohľad na odpočinkovú časť. Veríme, že o rok, dva vám budeme vedieť sprostredkovať takéto krátke video, ale už z realizovanej záhrady, nie iba z virtuálnej podoby záhrady.